S Igorom Matovičom už nikdy viac. Je to zákerný človek na rezortoch, ktoré viedlo Oľano, sa vo veľkom kšeftovalo. Tvrdí bývalý podpredseda parlamentu, aktuálne predseda strany Bratia Slovenska Peter Pčolinský. Sledujete politickú debatu. Ja som Hana Kostelníková. Dobrý deň, pán Pčolinský. Dobrý deň, ja som Peter Pčolinský. Vítajte, ďakujeme, že ste prišli do tejto relácie. Ja by som začala tým aktuálnym dianím, že čo vyplávalo na povrch počas toho, ako ste vy boli vo vláde, či už Matoviča alebo Hegera, lebo už vieme trochu bilancovať. Zažili ste vojnu na Ukrajine, COVID, neboli to ľahké časy, ale teraz už aj vidíme, že či tie rozhodnutia vlády boli všetky dobré. Napríklad to darovanie vojenskej techniky, tak súčasný minister Kaliňák hovorí, že nedostaneme všetky tie prostriedky, tých 300 miliónov z toho mierového plánu. A tiež Najvyšší kontrolný úrad ukázal, že v prípade covidu, čo sa týka momiek a financovania, tam to tiež nebolo úplne odsledovateľné, že na čo išli tie peniaze, tak nebol prípadne aj toto dôvod na odstúpenie, aby ste odišli z tej koalície? No viete, ale veci sa vyvíjajú v čase. Aj informácia, s ktorou prišiel Kaliňák, že nedostaneme v skutočnosti tie peniaze, ktoré sme mali dostať za tú techniku darovanú, prišla až teraz. V danom čase nám minister obrany, vtedy minister obrany Jaro Naď, tvrdil, tam boli dve veci, ktoré mňa osobne veľmi prekvapili po čase. Tá prvá vec bola, že keď sme Ukrajine darovali systém S-300, tak nám to bolo prezentované, ja som konkrétne sedel na tej koaličnej rade, lebo bola zvolaná narýchlo, že veľmi súrne, a len lídri. A keďže bol pán Kollár odcestovaný, tak som ho zastúpil na tej koaličnej rade, čiže boli tam len lídri strán koaličných. A tam nám bolo prezentované, že tá S-300 by mala ísť na Ukrajinu s tým, že máme záruku od spojencov, že dostaneme 4 batérie Patriotov, ktoré budú, kým nebudeme mať vlastný nový obranný systém, a dokonca, že oni nám ponúknú možno aj opciu na odkúpenie tých Patriotov. Tak nám sa to zdalo akože super nápad, pretože zbavíme sa starej S-300 a dostaneme moderné Patrioty. Všetko OK, akurát, že po pár mesiacoch tie Patrioty zrazu odišli. My sme nemali chránený vzdušný priestor a v podstate sme pochopili všetci, že sme boli, jak to mám nazvať? No Richard Sulík bol oklamaný. Uvedený do omylu. Nie, to bolo klamstvo. Či to bolo klamstvo zo strany spojencov, alebo zo strany ministra obrany, to vie len asi minister obrany. A teraz ako vnímate ten argument, čo sa týka tej finančnej hodnoty, ktorú teda dostaneme? No. Lebo keď to povedal Robert Kaliňák, tak Jaroslav Naď mu na to povedal, že veď to je jeho chyba, že mal to vyrokovať. To nebolo predtým vyrokované? No veď o to ide, že potom ďalšie veci, a to bolo, myslím, môžem sa teraz myliť, ale mám pocit, že za MIGy, ktoré išli na Ukrajinu, to bolo 14 kusov, mám pocit, tak za tie MIGy sme mali dostať nejakú finančnú kompenzáciu, z ktorej sme mali nakúpiť nové nejaké zbraňové systémy, muníciu, už si nepamätám presne. A dnes sa vlastne dozvedáme, že my nedostaneme nič, že dokonca po započítaní tých našich nejakých príspevkov do toho spoločného fondu, že ešte musíme doplatiť, ja neviem, 6 miliónov alebo koľko, alebo 3 milióny, neviem presne. To znamená, že aj toto evidentne bolo klamstvo, pretože nám to bolo prezentované tak, že dostaneme za to peniaze. To nie je, že uvidíme, že budeme rokovať. Nám to bolo prezentované, že nejde to zadarmo, dostaneme za to peniaze a za tie peniaze my si nakúpime už, čo chceme. Čiže aj v tomto smere z toho ekonomického hľadiska to prišlo ako slušný barter. Hej? Lebo a to sa nebavíme o sume 300 miliónov, ale tá suma si spomínam, že bola radovo vyššie spomínaná. Čiže v týchto dvoch prípadoch ja som presvedčený, že sme boli oklamaní ako koaliční partneri. A tiež to tak vnímate, možno napríklad ako Jana Bito Cigániková, že dobre, nesplnilo sa to, čo deklaroval Jaroslav Naď, ale že ona to neľutuje napríklad, lebo sme pomohli Ukrajine? Viete, akože pomoc Ukrajine je jedna vec a ostať sami holibosy, lebo prišli sme o systém S-300, čo je protiraketový systém, a prišli sme o bojové stíhačky, ktoré lietali nie 14, lietalo ich podstatne menej, lietali v nejakom obmedzenom režime, ale lietali a boli bojaschopné. Čiže viete, my sme síce pomohli Ukrajine, ale v podstate sme sa ako krajina vyzliekli do náha, čo sa týka vzdušného priestoru. To znamená, že čokoľvek by sa udialo, potom by bol argument, že aký,
že nevadí, že u nás zomreli nejakí ľudia, lebo spadol nejaký dron. Hlavná vec, že sme pomohli Ukrajine, viete, čiže to je veľmi dvojsečná zbraň a ja by som vôbec nešiel do takejto debaty. A čo tie momky, lebo to bol obrovský biznis v čase, keď to vznikalo. Že či ste to naozaj mali pod kontrolou, alebo ste to podcenili? Či tam opäť bola prílišná dôvera? Tam bola prílišná dôvera zo strany koaličných partnerov, teda aj nás, pretože momky spadali pod ministerstvo zdravotníctva, to patrilo Oľano, ministrom bol Marek Krajčí. Popravde, ja som zo začiatku veľmi nechápal, že čo sú to tie momky. Ja som sa nejak nezaoberal tým systémom, že ako to funguje. Potom neskôr som pochopil, že vlastne kamoši dostávali tie povolenia, alebo ja už ani neviem, ako sa to žiadalo. A z tých informácií, ktoré neskôr vyplávali von, tak vlastne vyplynulo, že to bol strašne dobrý biznis pre tých, čo mali tie momky. A niektorí mali, že niekoľko tých momiek a že zarobili na tom, že šialené peniaze. No a potom akože rozmýšľate, že kde je ten Igor Matovič, ktorý stráži každé 1 euro, ktorý narába s peniazmi štátneho rozpočtu, ako keby bol jeho vlastný rozpočet, lebo toto nám rozprával celé roky počas toho obdobia, že vlastne on obraca každé 1 euro, aby bolo efektívne využité. Hej? Aj na štátnu lotériu. No, neviem, či toto úplne sedí prirovnanie, že Igor Matovič je dobrý hospodár. No, veď o to ide, že v danom čase vy disponujete nejakými informáciami. V danom čase vidíte len nejakú časť informácií. Až neskôr, poviem príklad, nákup testov. Hej? Tak nakúpili sa testy, viete, tak vy neriešite, vy nie ste minister zdravotníctva, tak, a najmä bol núdzový stav. A v núdzovom stave ste nemuseli obstarávať. To znamená, že tam išli vzhľadom na pandémiu, ináč to bola že brutálna zámienka na to, aby si uzatvárali kšefty, že krížom, krážom, s kým len chceli bez verejných obstarávaní. Ten núdzový stav to bolo akože niečo neuveriteľné. A na základe toho, že bol núdzový stav, tak sa nakúpili nejaké testy a neskôr, však viete, že tú informáciu my sme nemali, že s kým Krajčí uzatvoril nejakú zmluvu. Hej, to som mal odkiaľ vedieť. A si myslíte, že oni chodili na koaličnú radu, že ideme teraz nakúpiť, ja neviem, koľko testov. Proste ste mali podiel na rezorty a neriešili ste to. No, áno, ale vždy je to tak. Vy sa staráte o svoj rezort. Vy riešite svoj rezort. Vy neriešite iné rezorty. Vy ani nemôžete obsiahnuť penzum informácií z každého rezortu. Rozumiem, aby sme sa posunuli, lebo teraz ste povedali, že to sú veci, ktoré vyplávali na povrch teraz, ale zároveň ste avizovali, že však som tomu aj úvode povedala, že na rezortoch, ktoré malo v gestii Oľano, sa vo veľkom kšeftovalo, aj teraz ste povedali, že na tom zdravotníctve, a že to budete postupne odhaľovať. To sú veci, ktoré ste vedeli už teraz? Nie, to sú veci, ktoré, ja to poviem tak diplomaticky, aby som bol aj trošku zákonne krytý. Sú to informácie, ktoré som sa dozvedel pri výkone mandátu poslanca Národnej rady. Čiže už v tom čase? Už v tom čase, ale boli to všetko informácie len v štádiu jedna baba povedala. A teraz ich máte overené? Práve, že nemám všetky informácie overené, pretože k niektorým informáciám je ťažšie sa dostať, ale napríklad boli pouzatvárané všelijaké dodatky, servisné zmluvy v hodnote niekoľkých miliónov až desiatok miliónov eur. Nikto to nevyšetruje, nikto sa tým nezaoberá. A tu je zase moja kritika aktuálnej vlády, lebo veľmi dobre si spomínate na predvolebnú kampaň, kde strany Smer a Hlas a SNS a v podstate terajšia koalícia sa bili do prs, ako oni vyšetria všetky zločiny a kšefty a neviem čo. Čo vyšetrili? Nič. 0,0,0, ako to bolo. A vy ste čomu na stope? Kam by sa mali teda orientovať? To nejde o to, že čomu som na stope, ale viete, ja nie som štátny orgán, ja nemám k dispozícii možnosti... Ale keď o niečom viete, tak by ste to mali nahlásiť. Ale pozor, to sú informácie, ktoré sú verejne známe. To sú verejne známe informácie. S niektorými informácií v rámci operatívnej činnosti polícia pracuje, ale viete, ja nemám dohľad nad OČTK, nad prokuratúrou. Ja tieto informácie nemám. Ja môžem vychádzať len z verejne dostupných zdrojov a
vyskladať si nejakú mozaiku. To bolo aj v prípade progresívneho Slovenska, kde mnohí dnes už pre mňa smiešní youtuberi konšpirovali o sprísahaní, o Siske a neviem čo a progresívnom Slovensku. Však sám Šimečka rozprával, že to za tým je Fico a Siska v súvislosti s kauzou Projekt Fórum. V skutočnosti sú to všetko ľahko vyhľadateľné zdroje, verejne dostupné zdroje. Ide len o to, že vy musíte vedieť, že čo hľadáte a kde to máte hľadať. No, čo sa týka tej volebnej spolupráce, hneď sa dostaneme aj k tomu vášmu subjektu, ale teda Igora Matoviča ste definitívne vylúčili. Na druhej strane, ale keď bola kauza vášho brata, Vladimíra Pčolinského, on sa vás v podstate ako jediný zastal. Ja som si našla aj ten citát, že to bol veľmi silný citát, že je to trauma, ktorá tu s nami je, ale sme rodina s zotrvaním v koalícii podporuje rozviazanie rúk v polícii. Toto je silný výrok. Ešte raz. Že s otrvaním sme rodina v koalícii podporujeme rozviazanie rúk v polícii. Toto povedal v čase, keď sa riešila kauza. Tomu nerozumiem tomuto výroku, ale pointa je, že Igor Matovič vždy niečo hovorí smerom k verejnosti a niečo iné sa potom deje. Veď spomínate si, ako tvrdili, že polícia má rozviazané ruky, potom z odposluchov, zákonne získaných odposluchov zistíme, že ministrovi vnútra Čurilovci nosili spisy, to je na legálnych odposluchoch, kde rozprávajú, že mu idú že minister si vyžiadal spis, idú mu od nej spis, kde si dohadovali spoločný postup, kde rozprávali, že sú chránená zver, že v podstate všetci dajú za nich ruky do ohňa. Čiže, viete, jedna vec je, čo sa rozprávalo verejnosti a druhá vec je, aká bola realita. A Igor Matovič, ako ja ho poznám a akú ja mám s ním skúsenosť, a to nie je skúsenosť od roku 2023. Ja Igora Matoviča poznám od roku 2012. Ja s Igorom Matovičom som komunikoval už dávno predtým, ako 2016, kedy som prišiel do parlamentu. To znamená, moja skúsenosť s ním je taká, že je to zákerný a pomstichtivý človek, ktorý nemá problém bez váhania vám klamať do očí. Jednoducho, taká je moja skúsenosť. A viete, čo je zaujímavé? Čo bolo najväčšie klamstvo, ktoré povedal? Počkajte, viete, čo je zaujímavé, že to isté mimo kamery na 4 oči vám povedia všetci bývalí koaliční partneri. Ale nikto to nepovie verejne, pretože čo keď s ním budeme musieť byť v koalícii. Ja som sa neraz bavil s rôznymi ľuďmi v rámci terajšej opozície, ktorí boli s Igorom Matovičom v nejakej forme spolupráce. Všetci vám povedia bez váhania, že je to klamár. No ale nikto to nepovie verejne, lebo viete, no to sa nepatrí. Čiže vy si myslíte, že to teraz, to vyhraňovanie, že s ním určite nie, lebo však aj ostatní to tvrdia, no lebo že vedia prečo, lebo majú tú skúsenosť. Že keby došlo na tú situáciu, tak predsa len by s ním zostavili vládu? Otázka je, ako si položia tú podmienku, lebo ja si viem predstaviť, že tá podmienka bude, že OK, ale Igor Matovič nebude vo vláde, hej? No, tak bude robiť zle z parlamentu, ja v tom veľký rozdiel nevidím. Aj tak, však viete veľmi dobre, že Eduard Heger, tam došlo k nejakej výmene, k takej rošade, keď Igor ako predseda vlády musel skončiť a Heger ako minister financií si vlastne s ním vymenil pozíciu. Realita bola taká, že ja to poviem pejoratívne, ináč to nejde. Edo Heger bol len handra Igora Matoviča. Ja som to videl niekoľkokrát na koaličných radách, keď, dajme tomu, bol nejaký návrh na stole a predseda vlády Eduard Heger povedal, že a bude to takto, lebo. A v tom sa ozval Igor Matovič, vedľa neho sediaci, že pán premiér, hnutie Oľano má na to iný názor, bude to takto. Hej? A vybavené. A v tom momente predseda vlády pozeral do svojho tabletu, asi tam ťukal a už ani necekol. Hej? No, viete, a pozeráte na to, že je vám trápne zaňho, aj ho občas ľutujete, no, ale viete, kto mu za to môže, že sa dostal do takejto pozície. A to boli momenty, keď je vám z niektorých vecí zle, hej? Najmä keď padala vláda Eduarda Hegera. A keď ho vidíte kľačať pred Sulíkom, aby nepovalil vládu, teraz to myslím doslovne, tak viete, vy ste... Až je to také, že tragikomické.
Poďme aj na Sme rodina, lebo však vy ste boli jeden zo zakladajúcich členov, Milan Krajniak, Boris Kollár a vy vlastne. 2024 ste sa rozišli s Borisom Kollárom. Ten dôvod je, že je príliš pravicový, čo dokazuje aj tým, že by sa spojil so Sulíkom a Bito Ciganíkovou. Nie je to skôr preto, že vás už nechcel on v strane? Že možno, že tá kauza Pčolinský bola toxická pre ňoho? Nie. A prečo? Môj brat bol v plnom rozsahu oslobodený špecializovaným trestným súdom. Ešte to nie je pravoplatné, ešte najvyšší Ešte to súd nie je bude pravoplatné, rozhodovať? však čaká sa na najvyšší súd, ale však na tom pojednávaní bolo jednoznačne preukázané, že s tým nemal absolútne nič spoločné a žiadna spojitosť s ním tam nebola. Práve naopak. Ale čo sa týka Borisa Kollára, my sme sa rozišli z rôznych dôvodov, ale ak mám byť diplomat, tak v podstate, viete, Boris Kollár buduje druhú Sasku so Sulíkom a s Ciganíkovou z nejakého sociálne cítiaceho človeka, sociálneho demokrata, je dnes človek, ktorý hovorí, že treba prepustiť 100 000 ľudí, že treba takýmto spôsobom šetriť. Na druhej strane nehovorí, že čo s nimi. Dnes je z neho ťažký pravičiar zrazu. Dnes už má liberálne názory, už mu nevadia registrované partnerstvá, už mu nevadia ďalšie veci. Čiže z môjho pohľadu je to skôr také, že viete, ja keď niečo poviem, tak ja si za tým stojím a ja neprekračujem červené čiary. Preto aj Milan Krajniak odišiel? Myslím si, že Milan Krajniak mal nejakú svoju víziu, akým spôsobom by sa mala robiť politika. Milan Krajniak robí predsedu konzervatívcov, čo je dnes skôr ideologicky prezentovaná strana. Ja si myslím, že v prípade Milana Krajniaka je to také prirodzené vyústenie jeho politickej činnosti za posledných, 10 rokov. Čiže čo sa týka Milana Krajniaka, tam to bol taký prirodzený vývoj. Ja som v januári 2024 nepredpokladal, že v máji požiadam o ukončenie členstva. O ukončenie členstva som požiadal ja. To znamená, že súviselo to s tými debatami, ktoré prebiehali po voľbách a to smerovanie strany išlo, teda Boris ho ťahá smerom, ktorý mne sa nepáči a jednoducho ja niektoré veci robiť nebudem. Prečo sa podľa vás v 23. nedostala Sme rodina do parlamentu? Myslím si, že problém bol osobný život Borisa Kollára a jeho medializácia. Nie Pčolinský? Nie, absolútne nie. Viete, každá strana padá a začína a páda na predsedovi vždy. Problém každej strany a zároveň najväčším ťahuňom strany je vždy predseda. Aj v prípade Sme rodina to bolo, že však my sme tie dáta mali, že ľudia volia Sme rodinu najmä kvôli Borisovi Kollárovi, čo je úplne prirodzené, však to bol prirodzený líder, zakladateľ strany s prirodzenou autoritou. No a keď mal v podstate problémy, ktoré sa pretavili smerom k verejnosti, no tak sa to prejavilo automaticky na tých voličoch. Viete, keď si budujete imidž človeka, keď si budujete nejaký imidž, to nazvime, potom vám niekto zbúra ten imidž, no tak logicky stratíte aj tých voličov. Čiže áno, je to tak, jednoducho ten osobný život zasiahol, respektíve presiahol aj do politiky. Poďme na ten váš politický subjekt, aj keď nie je úplne váš, ono to bola Slovenská národná jednota, vy ste to premenovali na Bratia Slovenska, ale boli ste teda legitímne zvolení za predsedu. Netajíte sa tým, že vás inšpirovala talianska premiérka Giorgia Meloni, to má postavené na 3 pilieroch: rodina, istota, poriadok. Aká je vaša ideológia? Ja si myslím, že to sú naše piliere, ktoré ste teraz povedali. Rodina, istota, poriadok. Tá idea v podstate bola taká, a Giorgiu Meloni sledujem dlhé roky, ešte v čase, keď mala v preferenciách 1-2%, pretože mňa zaujali jej prejavy na verejnosti, veľmi energické, veľmi silné. A dotiahla to na predsedničku vlády veľmi úspešne. Čiže tam bola inšpirácia, čo sa týka názvu. Paradoxne, Giorgia Meloni je žena a šéfuje strane s názvom Bratia Talianska. A Bratia Slovenska je strana, ktorá bola transformovaná z pôvodnej strany Slovenská národná jednota, ktorá vznikla v roku 1991, čiže v skutočnosti patrí medzi najstaršie strany na Slovensku.
A našim cieľom je v podstate samozrejme parlament. Nebudeme sa tváriť, že ideme sa zúčastniť volieb. Nie, my chceme urobiť výsledok, ktorý bude taký, aby sme boli súčasťou vlády. Pretože vy nemôžete mať ambíciu zúčastniť sa, vy musíte mať ambíciu vládnuť. Vy už máte nejaké prieskumy? Máme nameraný potenciál. To čo znamená? Je cez 5%. To znamená, a prečo že... to nie je nikde zverejnené? No pretože to je súkromný prieskum, ktorý sme si my zadali. Prečo mám dávať... No dobré, ale ak máte nad 5%, prečo vás štandardné agentúry už nezahŕňajú do tých prieskumov? Pozor. Potenciál je jedna vec. A prvá voľba je druhá vec. Aj tu sa bavíme o druhej voľbe. Že v prípade, ak by vaša strana odstúpila z volieb, koho by ste zvažovali a tak ďalej. To znamená, súvisí to s tým, že moje videá a moja prezentácia na sociálnych sieťach a v médiách má pomerne slušné čísla. Dnes, to môžem kľudne povedať, som niekde na 5-6 miliónoch zobrazený za 30 dní. To udržiavam permanentne, to znamená, to sú veľmi slušné čísla na to, aby ten obsah, ktorý ja hovorím, bol zaujímavý aj pre toho voliča. Ten volič ma registruje, chodia nám prihlášky do strany. Teraz v nedeľu sme mali predsedníctvo, primali sme nových členov, chodia nám nejaké podnety od ľudí, pýtajú sa, píšu nám správy, píšu nám maily. Čiže postupnými krokmi my sa snažíme tú stranu budovať. Jedna vec a druhá vec, teraz idú komunálne a regionálne voľby. My aktuálne riešime tzv. Koordinátorov, čiže dajme tomu tých okresných a krajských budúcich predsedov. Čiže niekoho postavíte? Určite áno, chceme postaviť kandidátov po celom Slovensku, zúčastníme sa aj nejakých koalícií, ale necháme to na regióny, to znamená v danom okrese, v danej obci, nech si dohadujú koalície tí naši členovia, naši sympatizanti. Čiže zatiaľ neviete povedať meno? Meno čoho? Nejakého konkrétneho kandidáta, človeka, ktorého postavíte. Nie. Viete, nebudeme samozrejme obsadzovať, ja neviem, že primátora Bratislavy, čo by vás zaujímalo, alebo nejakého krajského mesta, to nie. Ale chceme, aby si naši členovia vyskúšali kandidatúru. Ja ich vyslovene tlačím do toho, aby kandidovali vo voľbách do VUC, aby kandidovali do miestnych volieb. Nech si to vyskúšajú, že o čom je tá kampaň, koľko hlasov získajú. Čiže taká, by som povedal, štandardná dennodenná robota v rámci politickej strany. Keďže som spolu zakladal už jednu stranu, tak viem, čo všetko to obnáša, lebo mnohé veci som riešil ja osobne, čiže ja viem. No vy ste robili ešte takú nadprácu, lebo vlastne Boris Kollár v čase, keď vznikala Sme rodina, on nechcel, že to bude jeho projekt, nechcel, aby to verejnosť vedela predčasne, čiže vy ste to vlastne prevzali na seba, potom ste mu odovzdali tú stranu. Kvôli tomu, a teraz sa niečo podobné nestane, že nebude ešte niekto za vami? Určite nie. Viete, poznáte ma pár rokov, viete, že ja som pomerne autonómny a veľmi si nechám skakať po hlave a nedávam si veľmi servitku pred ústa, čiže určite nie. Že teraz si už môžete ísť tou svojou cestou. Viete, ja som sa v politike naučil, že jediná vec, ktorú volič ocení, je úprimnosť. To znamená, že musíte hovoriť, čo si myslíte, nesmiete robiť kotrmelce. Ja som to zažil práve v období 2023, keď sa kreslili červené čiary a potom sa, nie že prekračovali, oni sa preskakovali. Hej, že ráno niečo tvrdíte na tlačovke a po obede zahlasujete inak. Toto ja robiť odmietam. U mňa ľudia môžu si byť istí tým, že čo poviem, tak to bude platiť aj na druhý deň. Kto sú vlastne tí ľudia vo vašej strane? Lebo vy hovoríte, že Slovensko potrebuje generačnú výmenu, lenže či to úplne platí vo vašom prípade, lebo tak čestným predsedom zostal Stanislav Pánis. Nie. Nezostal? To kde máte? Čiže toto neplatí už? Nie. A Vladimír Zeman? Zostal podpredsedom. Je podpredseda strany. On bol v LSNS napríklad? Že či to je tá generačná výmena? Vladimír Zeman bol niekoľkoročný predseda tejto strany. A je to človek, ktorého si vážim nielen kvôli jeho šedinám, ale má aj nejaký rozhľad.
v podstate zastupuje vlastne dôchodcov, ktorí sú súčasťou našej strany, pretože v našej strane je pomerne veľa zastúpených práve ľudí, práve seniorov. To znamená, že ja som sa rozhodol, že mu ponúknem, napriek tomu, že sme sa dohodli, že tú stranu prevezmem ja, tak rozhodol som sa, že mu ponúknem práve funkciu podpredsedu, aby mohol sa ďalej venovať tým dôchodcom, tej komunikácii. A v neposlednom rade bol takým spojitkom medzi mnou, keďže ja som 40-tník a medzi tými seniormi. Ja si myslím, že to funguje. Čo sa týka ďalších ľudí, my máme pomerne veľa ľudí práve vo veku medzi 40-50 rokov. Bo nemajú tam životopisy, preto sa pýtam. No nie sú, tak ukážte mi životopisy zverejnené iných politických strán, najmenej parlamentných. No majú to neparlamentné strany, no. No tak, dobre, ale tak chcete prezentovať neznámych ľudí? Ale sa nemôžem tváriť, že som 20% strana dneska, hej. Myslím si, že veľmi ľahko si nájdete informácie o komkoľvek. V predsedníctve sú ľudia, ktorí majú v priemere okolo tých 45 rokov. No je tam aj brat Lukáš? Áno. Prečo tam napríklad nie je Vladimír Pčolinský? Pretože on sa momentálne venuje jednému mediálnemu projektu. Neprejavil záujem byť aktívny v strane. Hej? Ako myslím teraz politicky činný. Čiže nebolo to tak, že on by chcel, ale vy ste teda radšej? Nie, vôbec nie. Nemal by som s tým absolútne žiaden problém. Ak zajtra príde, že sa chce stať členom strany, ja mám s tým absolútne žiaden problém. Predsa len ešte podotázka, aby sme uzavreli pána Pčolinského. Paragraf 363, že či ste za zotrvanie, lebo on vlastne vznikol za Daniela Lipšica v roku 2004, v 2015 to Smer pozmenil tak, že on bolo o mnoho benevolentnejšie, že v akých prípadoch to generálny prokurátor môže použiť. Lebo aj Igor Matovič hovoril, že je to v programovom vyhlásení vlády, že bude dlhá poctivá debata, nestalo sa, tak či ste za zachovanie status quo? Ja si myslím, že sa potvrdila správnosť rozhodnutí generálneho prokurátora. Minimálne môžem hovoriť o prípade môjho brata, kedy aj súd, špecializovaný trestný súd v Banskej Bystrici konštatoval pomerne široké, pomerne veľa bodov porušenia práv môjho brata. To znamená, v tomto prípade 363 bola úplne na mieste. Viete, problém je, že ľudia nerozumejú, čo to vlastne 363 je. V prípade môjho brata tá 363 vlastne spôsobila to, že sa vec vrátila do prípravného konania. On nebol ani oslobodený, ani nič. Viete, to sú hlúposti, to sú naratívy, ktoré šíri práve Igor Matovič a títo ľudia, ktorí splietajú 2 na 3, miešajú jablka s orechmi a pomaly s tehlami a kde s čím. Jednoducho 363 vrátila vec do prípravného konania, kde boli vyčítané nejaké veci vyšetrovateľovi. Bolo mu naredené odstrániť ich, tieto nedostatky. Vyšetrovateľ odstránil nedostatky a opätovne podal obžalobu a skončilo to normálne na súde. Stalo sa presne to, po čom všetci vtedy volali, že nech rozhodne súd. A súd rozhodol. Akurát, že sa im to nepáči, že ako súd rozhodol, že brat bol oslobodený v plnom rozsahu. Jasné, že sa im to nepáči, pretože to zburalo tu nejakú ich mantru. Keby ste sa dostali do tej vlády, prvých 100 dní, čo by boli 3 zákony, ktoré by ste chceli presadiť? Viete, to je ťažká otázka, pretože my tu dnes máme toľko problémov, že nová vláda nebude vedieť čo skôr. Vidíte, že akým spôsobom prebehla konsolidácia. Štát nehospodári lepšie, ľudia sa majú horšie, nemajú žiadnu istotu, nemajú žiadne zázemie. To je jedna z vecí, o ktorých vy ste rozprávali a teraz ste sa pýtali na tie priority. Áno, je to priorita rodina, istoty a poriadok. A práve tie istoty sú dnes obrovský problém, pretože tá bežná rodina nevie, koľko zajtra bude stať benzín, nevedia, koľko budú stať potraviny, nevedia, koľko im vlastne príde na výplatu, pretože vždy sú nejaké nové poplatky, nové dane, nové odvody. Jednoducho ľudia nemajú istotu toho každodenného fungovania. Ja to vidím aj v tom takom bežnom živote. Máte školopovinné dieťa, teda vy budete mať školopovinné dieťa, vy neviete, koľko bude to školné na budúci rok. Vy nemáte istotu, že koľko budú stať tie školské pomôcky na budúci rok. Vy neviete, či vám štát dá tých 100 eur v septembri pre to dieťa, alebo vám to zníži, alebo zvýši. Jednoducho ľudia nemajú žiadnu istotu.
To, čo my chceme ľuďom ponúknuť, je práve tá stabilita. To je jedna vec. Druhá vec, viete, rodiny sú dnes v úzadí, dnes tu pretláčame rôzne, ja už neviem, jak to nazvať, ale jednoducho nejaké sociálne experimenty, pri ktorých sa tvárime, že je to úplne normálne, že je to v poriadku. Taký čerstvý príklad. No, dnes tu máme takú americkú influencerku na Slovensku. V skutočnosti je to preoperovaný muž. My sa všetci tvárime, že je to žena. Všetky médiá to prezentujú ako nejakú významnú udalosť. Je to bulvár. Viete, no počkajte. Ona je v denníku SME, ktorý asi uznáte, že nie je bulvárnym denníkom. Tam ju velebia, robia z ňou všetci v rozhovory v televíziách, že to je niečo, že úžasné, nádherné. Mne sa rozum zastavuje, že kde tento národ sa posúva. Hej. Ja chcem, aby sme sa vrátili k nejakej tej normálnosti. Ja chcem, aby rodina bola rodina. To, čo máme v ústave, manželstvo je zväzok muža a ženy, napriek tomu, že poslanci Národnej rady to nerešpektujú a dožadujú sa nejakých práv, ktoré u nás sú síce zakotvené v ústave, a oni by chceli niečo iné. A na konci dňa sa bavíme o poriadku. A poriadok ja dnes považujem nielen poriadok v uliciach, ale poriadok v justícii, poriadok v parlamente. Veď vidíte sama, chodíte do parlamentu, že veď to je jedna stoka. To, čo sa tam deje, viete, človek si myslel v roku 2020-2023, že to je dno v tom parlamente. Ale toto je, že 10-krát už prerazené dno. Bijú sa tam, ohadzujú sa tam fľašami, nadávajú si, chytajú sa pod krk, ženám tam vulgárne nadávajú. Viete, veď je to strašné. Hej? Je to strašné. Koaličný partner. Ale viete, čomu ja nerozumiem? Že nevedia urobiť poriadok predsedajúci, čiže vedenie parlamentu nevie urobiť poriadok. Oni sa boja využívať napríklad tú parlamentnú stráž. Vy keď si spomeniete a dáte si do Google, ako viedol schôdze Peter Pčolinský, ja som nemal problém vykázať Pročka, nemal som problém umravniť Ľuboša Blahu, ja som si vedel poriadok urobiť ešte aj s predsedami politických strán, keď mi tam vykrikoval pod balkónom Matovič, tak koaličný partner, nekoaličný partner som ho umravnil, že nech nevyskakuje, lebo ho vykážem. Jednoducho... Rozumiem, ale že či toto naozaj je problém. No rokovanie parlamentu je, aké je, ale problém. Ja si myslím, ľudí to až tak netrápi, si myslím. Ale ja si myslím, že áno, pretože ľudia vidia, v akom stave je ten parlament a jednoducho ten parlament, tá nálada z parlamentu sa prenáša aj do spoločnosti. Ľudia sa hádajú medzi sebou kvôli politike, kvôli politikom, že ľudia pre Boha kvôli politikom sa chcete hádať, to vážne? Nestoja za to vám garantujem. Je to aj také odputávanie pozornosti, že to, čo sa deje, ale tie vážne problémy a idem k tomu, lebo vy v podstate teraz kampaňujete, máte teraz možnosť nastaviť to, že čomu sa chcete ako keby venovať a to gro je v podstate opozícia, Progresívne Slovensko, aj Saska už, ale hlavne to Progresívne Slovensko, Projekt Fórum, matka Michala Šimečku, kritizovali ste napríklad, že vo voľbách získali 18 miliónov, napriek tomu organizujú verejné zbierky, že aj tak ešte potrebujú na chod strany viac peňazí. Že prečo toľko energie venujete opozícii, nie koalícii? So stranami súčasnej opozície som sedel vo vláde. Teda v koalícii, ja som vo vláde nebol. S PSK nie? Pán Odor bol predseda vlády. Pán Valášek bol poslanec, čiže dobre, ale nemôžeme hovoriť, že PSK bolo vo vláde, určite nie, ale jej terajší členovia boli. Čo je ale podstatné, mňa naštartovala Veronika Remišová. To je taká studnica múdrosti. V čase, keď sa zmenila vláda na Slovensku 2023 po voľbách, tak logicky koalícia začala si meniť nejaké tie kľúčové posty svojimi nominantami, čo je úplne logické. Po každých voľbách obsadíte kľúčové miesta ľuďmi, ktorí majú vašu dôveru. Hej. A Veronika Remišová začala kričať, že kádrujú odborníkov a vymieňajú a že to je strašné. No mne sa normálne akože také vybavilo déjà vu. Ja si tak spomínam, ako sa menil zákon o štátnej službe v roku 2020 alebo 2021, zákon o štátnej službe, pretože Oľano, ktorého súčasťou bola Veronika Remišová potom,
tak potrebovalo vyhodiť pomaly ešte aj upratovačky na obvodných úradoch, pretože im nestačilo vymeniť prednostov okresných úradov, oni chceli vymeniť aj vedúcich, aj riaditeľov, aj neviem koho. Si pamätáte tie také akčné trojky, ktoré behali po okresoch a robili pohovory na prednostovej. Sedel tam Jožo Pročko. Jožo Pročko vyberal prednostov obvodných úradov, tak to potom aj vyzeralo. To znamená, že mne strašne vadí v politike ten dvojaký kilometer a to farizejstvo. Keď sme to robili my, že my sme dokonca zákon zmenili kvôli tomu, aby sme mohli vyhadzovať ľudí a obsadiť ich svojimi, tak to bolo v poriadku. Po voľbách, keď to urobila nová vláda, tak to bolo niečo strašné a pomaly sa protesty zvolávali. A potom sa pozriete, dajme tomu, keď vykrikovali, že korupcia v priamom prenose, pretože máme tu poslancov, ktorí vydierali súčasnú vládu, kým sa nestali ministrami. Lebo taká je realita, sa bavíme o Huliakovi a o Migaľovi najmä, tak kričali, že to je korupcia a neviem čo. Však počkajte, ale ja si spomínam, že taký Andrej Stančík, ktorý sa stal štátnym tajomníkom ministerstva zahraničných vecí len preto, pretože povedal, že ak nedostane tú funkciu, tak prestane hlasovať v rámci Oľano. Pamätám si potom dnes je to politolog, Martin Klus, ktorý si pamätáte na ten strašný prúser, keď kandidoval za európskeho auditora. Hej, nikto sme nechápali, že čo ty máš za auditom. Hej, skončený politolog. No ale on chcel funkciu, lebo ináč nebude hlasovať. Čiže, viete, to farizejstvo, strašne mi vadí to farizejstvo a preto som si povedal, že začnem o tom rozprávať. Pretože aj súčasné PSK, hoci nebolo vo vláde, ale vidíte, že klamú, ešte ani nie sú vo vláde a už klamú, zavádzajú, prekrúcajú, tvária sa, že toto sú také nepodstatné veci, bagatelizujú. Nakoniec je bagatelizovanie aj to, čo teraz sa vo veľkom rieši, že vlastne ten projekt Fórum a to preplácanie faktúr za telefón predsedu PS porovnávajú so synom premiéra Roberta Fica, ktorý je v agentúre Smer. Tvrdia, že sú to tiež verejné prostriedky. Ale všetko sú verejné prostriedky. Viete, Michal Fico, ja ho nepoznám, v živote som ho nevidel, nemám absolútne žiaden dôvod sa ho zastávať, ale z toho, čo vieme, tak v podstate je posledné 2 roky konateľom SROčky, ktorá zabezpečuje pre stranu Smer všetky akcie, nákup všetkých reklamných materiálov a viete, Smer je najväčšia politická strana, ktorá tu funguje, ja neviem, 20, neviem koľko rokovaní, tak keďže som bol súčasťou jednej politickej strany, tak viem, čo to obnáša organizovať takéto akcie. To sa nedá robiť, že ako part-time job, že popri práci si odskočím zorganizovať, ja neviem, tie smerácké MDŽ. Ono to legálne je, tá paralela úplne nesedí, lebo však Preforum dostalo peniaze na konkrétnu vec, určite nie na preplácanie na konkrétny mobilov. projekt. Toto sú peniaze, ktoré sa majú využívať na tú stranu. Otázne by bolo, keby sa napríklad prišlo na to, že tie peniaze sú napríklad použil na kúpu bytov, tak to by sme sa mohli baviť. To samozrejme dokázané nie je. Pokiaľ by boli vo vlastníctve strany Smer, tak by to problém nebol. Hej? Lebo strana môže nadobúdať majetok. Ale čo sa týka Michala Fica, akože moja otázka je, že a kto by to robil zadarmo, povedzte? Kto by robil výkonného riaditeľa nejakej firmy, ktorá organizuje naozaj že veľké akcie, masové akcie? Kto tak by to otázka robil nestojí, zadarmo, ale že či to nie je problém, že je tam syn premiéra. Syn premiéra, máme tu, ja neviem, asistent Joža Pročka je jeho zať budúci. Hej? Ešte sa nezobrali, lebo by asi nemohol potom byť, teda určite by nemohol byť asistentom. Jožo Pročko zamestnáva za 4 000 či koľko eur mesačne už dlhé roky frajera svojej dcery. Je to v poriadku? Prečo to nikto nerieši? A môžeme ísť ďalej. Viete, koľko ľudí nájdete? Že na čo sa tu hrajeme teraz? Vy ste povedali, že by ste zmenili financovanie politických strán. Akým spôsobom? Či to možno nejako súvisí, že by tam bolo nejaké obmedzenie, na čo sa môžu použiť tie peniaze? Alebo či by to bolo menej, viac? Určite áno. Ja by som napríklad, viete, najnovšia vec, ktorú som nedávno zverejnil, je, že Progresívne Slovensko pýta od ľudí peniaze. No to je to, čo som hovorila, vždy 18 miliónov a napriek tomu pýtajú. Na svojej webovej stránke, že my máme náklady s našou činnosťou, napriek tomu, že dostali 18 miliónov, napriek tomu, že majú 33 poslancov so 6 000 eurovým platom a že majú 7 poslancov, či koľko, ktorí majú mesačne k dispozícii 10 000 eur.
napriek tomu pýtajú od ľudí peniaze, lebo vraj potrebujú na činnosť. Následne ja sa dočítam, že Progresívne Slovensko nakúpilo dlhopisy za 2 milióny eur, že investovali. Tak počkajte, dránkajú od ľudí peniaze, aby potom mohli oni vykonávať nejakú obchodnú činnosť a zarábať na tom? Tak viete, čo je morálne? Pýtať od ľudí peniaze a potom si z toho robiť biznis a zarábať na tom? Lebo oni ešte tam píšu, Vy že... si myslíte, že oni obchádzajú zákon, lebo peniaze zo štátneho príspevku nemôžu použiť na obchodnú činnosť a že to, čo teraz sa snažia vypýtať od občanov, je to na hrane, že to je podľa mňa. ako už na obchodovanie? Podľa mňa je to na hrane. Ja neviem, čo s tým robia, viete, lebo oni sa môžu tváriť, že to sú iné peniaze. No, však stranický účet je jeden, tam vám príde aj ten členský príspevok, aj ten dar, aj tá pôžička, aj ten štátny príspevok vám príde na jeden účet. Ja mám politickú stranu, a ja toto viem, by ste si vedeli overiť cez ten kontakt, ktorý máte v predsedníctve PSK, nie? Čo konkrétne Vy ste vraveli, že že či napríklad takto to nie je na hrane zákona. Ale to nie je na kontakt. Či ste ešte v kontakte s tým človekom? Ale to je skôr na ministerstvo vnútra, odbor volieb a referend, že či toto je v poriadku, ale respektíve na ministerstvo financií, či toto je v poriadku v súlade so zásadami narábania s finančnými prostriedkami. Každá strana musí mať vypracované zásady narábania s ekonomickými a finančnými. Nejaké takéto pravidlá sú. Či je to v poriadku? Ja neviem, ale minimálne z toho morálneho hľadiska mi príde akože že až trápne, že pýtať od ľudí peniaze a následne si z toho robiť biznis a nakupovať dlhopisy. A toto by ste teda zakázali? No áno, podľa mňa to nie je v poriadku. Nie je v poriadku pýtať si od ľudí peniaze, dostávať štátny príspevok, mať bohato odmenených poslancov a ešte investovať peniaze do... Tak počkajte, majú peniaze alebo nemajú peniaze? A to by ste museli asi zrušiť, že verejné zbierky... Ja neviem, však to je na debatu. Pozrieme sa do okolitých krajín, ako to funguje. Urobme nejakú komparáciu, urobme nejaké porovnanie v rámci krajín Európskej únie, lebo ja si myslím, že na Slovensku máme vo viacerých oblastiach, čo sa týka politiky a fungovania politických strán, také mačkopsy, také hybridy, čiže niečo z toho, niečo z toho, niečo z toho a na konci dňa ten bežný občan na to pozerá, že fúr vám je málo. Hej. Ale späť k tej mojej otázke, lebo vy ste povedali, že niektoré informácie o Progresívnom Slovensku máte priamo od nich, že tam je nejaký človek, ktorý nie je úplne spokojný s tým, že sa tam zatvárajú oči. Či ste ešte v kontakte s tým človekom? Som, tam ich je viac tých ľudí nespokojných, ale... A ďalej vám posúvajú informácie? Viete čo, keď je niečo zaujímavé, tak sa o tom bavíme, ale... To nie je o tom, že mi teraz že niečo že posúvajú, že tajné niečo, fotí. Nie. To je normálna debata, so mnou komunikuje strašne veľa ľudí, aj z koalície, aj z opozície. Normálne sa s tými ľuďmi bavím a je úplne prirodzené, že poznám drvivú väčšinu politikov, s drvivou väčšinou politikov si týkam. To znamená, že ja nepotrebujem si pozrieť správy alebo nejaké videjka, že kto je aký pekný. Ja tých ľudí poznám mimo kamery. Ja viem v skutočnosti, čo rozprávajú, keď sú vypnuté kamery. Prečo sa nevenujete aj koaličným kauzám, záchrankový tender, Voderady, Slovensko.sk a tak ďalej môžeme menovať? Robil som videá napríklad aj o Andrejovi Dankovi. Čiže to nie je o tom, že robil som Samovi Megalovi, vyjadroval som sa aj k pánovi Huliakovi, čiže to nie je o tom, že sa nevenujem, ale viem rozprávať o veciach, s ktorými mám skúsenosť s tými opozičnými stranami. To znamená, oni keď niečo dnes rozprávajú, tak ja viem nastaviť zrkadlo. Ja som so Smerom a Hlasom nebol v koalícii, ja som s nimi nevládol, ja neviem, ako oni fungujú mimo kamier. Ja ich poznám len z parlamentu a to viete, pri tom stláčaní gombíkov tam veľa sa nedozviete, ale keď sedíte na koaličnej rade s Matovičom, Hegerom a ja neviem, Grellingom a ďalšími, tak viete, čo rozpráva ľuďom a viete, čo rozpráva vám. A to sú celkom vtipné také príhody potom. Poviete nejakú? Čo napríklad? Viete, keď sedí Igor Matovič na koaličnej rade, rokuje tam s vami a v tej istej chvíli píše status na Facebook, vy si to potom prečítate a len žasnete, hej? Že tu rozprávaš niečo a urobíš status a rozprávaš niečo iné. Hej. Alebo ako vznikali jeho nápady rôzne, 100 miliónové. Že ja som včera tak rozmýšľal a mohli by sme dať každému, kto sa zaočkuje, 300 eur. Že len tak. Len Posledná otázka. Či vám nepripomína to súčasné, tá snaha o spájanie sa pred voľbami Demokrati, Progresívne Slovensko a tie rokovania situáciu z roku 2020, keď bola koalícia PS Spolu
a veľmi lanarili Andreja Kisku, aby išiel s nimi do toho. On tak vajatal, ale sľuboval, že áno. Potom povedal, že nie, keď sa máme spájať, tak úplne celá opozícia, čiže aj Saska, aj KDH. Nakoniec toho nič nebolo. Koalícia PS spolu zostala 926 hlasov mi chýbalo, aby sa dostali do parlamentu. A teraz vidíme, Progresívne Slovensko opäť sa snaží spojiť, ale Jaroslav Naď hovorí, že v žiadnom prípade nepôjdu na kandidátku, aby nejakým spôsobom nezaniklo demokrati. Že či, lebo posledná opozičná vláda, respektíve tí, čo sú teraz v opozícii a boli vo vláde, tak tá bola naposledy pred 22 rokmi, ktorí dovládli úplne plné obdobie. Inak sa to vždycky predčasne nejakým spôsobom rozpadlo. To bolo 98-2002. Bolo posledné... Ktorá vydržala celé volebné obdobie. Áno, lebo 2002-2006 skončilo predčasne o pol roka, kvôli Vatikánskej zmluve, myslím. Áno. A odvtedy súčasné, nazvime to pravicové strany, nevládli naposledy rok 98-2002. A to je dosť úbohé, nie? No a že moja otázka teda znie, že či to nepadá len na tom egu tých lídrov. Ale jasné, že áno. Pre Igora Matoviča sú všetci hlupáci. Igor Matovič je presvedčený, že on to robí najlepšie. On je najlepší, najkrajší, ja neviem aký. To isté si myslí Braňo Greling, to isté si myslí Jaro Naď, to isté si myslia v PSK, to isté si myslia v KDH. Toto je tragédia slovenskej politiky, že tí lídri majú tak neuveriteľné veľké ego, že nie sú niekedy schopní sa prekúsnúť cez nejaké tie osobné animozity, osobné spory. A tu sa bavíme, že niektorí majú osobné spory, že 10 rokov. A dodnes to majú v tých svojich hlavičkách a stále to akože majú tam niekde vzadu a že pozor, lebo on mi pred 10 rokmi, viete, to sú také detinské, malicherné veci. Veď vidíte, Matovič stále vyťahuje a ten Sulík, on mi v roku 2020, viete, už vás to ani nebaví počúvať. Nebaví vás počúvať, keď Šimečka začne rozprávať, že lebo Fico, hej, ja už keď počujem lebo Fico, mne už sa ani nechce venovať PSK, mne už to príde, len každý deň je fúr niečo. Hej. Čiže áno, problém súčasnej opozície sú oni sami. A viete, 1+1 nikdy nie je 2 v politike, ale 1,6. Hej. Čiže keď sa PSK spojí s demokratmi, tak to nebude mať spolu 20% plus 5%, že 25, ale bude to mať 22, 23. Hej. Taká je realita. A to si aj oni uvedomujú, preto aj ten Jaro Naď nechce, aby mu tá strana zakapala tým, že skončia na kandidátke PSK, pretože to by bol ich koniec. V podstate by splínuli s tým PSK-om a chcú ísť do tej koalície. Otázka je, či PSK pôjde do koalície, v ktorej už raz dostali takú nakladačku, že sa nedostali do parlamentu, pretože dnes môžete mať 17%, ale voľby sú o rok a niečo a o rok a niečo vy môžete mať 6,96 či koľko, 6,98 mali. To znamená, je to obrovské riziko, ale na druhej strane KDH hovorí, že pôjde samostatne do volieb, Saska pôjde samostatne, s Igorom Matovičom nikto nechce ísť, Igor Matovič nechce ísť s nikým, lebo on samozrejme zase chce všetkým ukázať, že obehne rómske osady, posľubuje kdečo a dostane sa do parlamentu so slušným výsledkom. Čiže na konci dňa ten volič opozície kvôli egám lídrov opozície bude čakať, či tá ich strana sa vôbec dostane do parlamentu a ak sa lebo dnes máte v ohrození aj Sasku, aj KDH, aj demokratov, možno len ten Matovič s PSK majú viac menej tie čísla lepšie, ale ten opozičný volič bude čakať, či sa tá ich strana vôbec tam dostane. Hej? A či vôbec vznikne nejaká vláda. Čiže, viete, aká je alternatíva potom pre toho opozičného voliča, keď vidí, že je to tam samý blázon egoistický. Hej? Na druhej strane sa pozrite na koalíciu, vládnu ako vládnu, však chváliť ich nikto nebude, lebo veľmi nie je za čo. Ten volič koalície z roku 2023 je takisto sklamaný. Podľa dát je viac ako 500 000 voličov sklamaných, ktorí dnes nevedia, koho voliť. A potom nám tu rastie Republika, ktorá je ale pre mnohých voličov koalície už moc. Čiže, viete, to je situácia taká, že ja osobne, keby som zajtra mali zvoliť a nemám vlastnú politickú stranu, ja neviem, koho by som volil. Ja nemám koho. Tak vám ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne.